Rýchlosťou, presnosťou a svojím postrehom neraz privádza súpera do zúfalstva. Futbalový brankár Juraj Čobej je majstrom slovenskej ligy a jedným z mála slovenských futbalistov, o ktorom sa dá povedať, že doslova zažiaril v najprestížnejšej futbalovej súťaži v Lige majstrov. Ostáva len dúfať, že v sále sa nenachádza žiadny fanúšik klubu FC Porto či Glasgow Rangers. Juraj Čobej získava ocenenie Kryštálové krídlo v kategórii Šport.